Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Domáci škriadok doby. Alfa Romeo. Alfa Romeo Nemecko. Taliansko, dáme Taliansko. Drž pasko, Teplické skaly. Neviem. Bleskozvod, Prokop Diviš, Hromozvod. Statočné srdce, Mel Gibson. Slovo, obrázku. Počínáme s bodkou, ideme sem. D. Do. Dopisy. Michal Davik, bude to Štancov, Vladimír. Aký zámok je na obrázku? Neviem. Červené vyznačená rieka. Dal by som asi Niviera. Staršia doba kamenná, paleolit. Čínsky filozofický smer.